Dobre, poďme. Dobre, si hneď podľa mňa. Kde ideme? No pekne. Doľava. Kam? To ide? Ja pozerám... To je padák. Keď je za tebou. Tuto poď hore na tejto skali, ne? Na skali tam nič nebude. Tu tam bráni nejaký. Ja neviem, kde si. Čak. Hore na tú najväčšiu skalu, hej, čo je? Dobre, tu si vidím, že no, tam, no. No, ale ja nedoletím. Poďme doľava. Doľava, dole? Doľava, tam, rovno. Doprava. Sem? Rovno, počkaj, si nemôžem pozrieť. Áno, Kde si zase vidieť? Na skale som proste, No, neviem. ja som sa musel otočiť Ja kvôli viem, tomu kde a si, padol som viem, dole. kde si. Možno sme nevybrali dobre, to sme sa mohli rovno odpojiť. Ne, vážne. Ja som chcel ísť tam a ty potom nevieš sa na skalu proste skočiť alebo čo. Čak som bol na skale. Ale vyššie tam, kde som ja mieril. Čak sa pýtam na to najvyššiu a nic nepovedal. No, lebo ja som sa už otáčal a hľadal som ťa, ne? Kde poviem, na tú najvyššiu, proste tam, kde je dačo, kde tam niečo je a nie iba holý kameň. Shut up. Poď tam. A kde mám ísť? Shut up. No? Som úplne, aha, dom. Dom. Tam už boli. Run. Počkaj ty. Ty sa pozri, ja utekam. Jasne. Nothing here. Yay. Oh, yeah. Oh, What the fuck? you take this. Náboje do shotgun tu je. brokovnice a shotguna, aha. Máš? Mhm. Môžem zobrať tie náboje. Akože ja ich mám pri sebe, tí náboje, tak som to chcel A povedať. však shotgunu, ja som zobral tam náboje, čo som videl. Počkaj. Jaj? A ja mám iba náboje? To nejdu a shotguna? What the Tu fuck? je shotgun, nevidíš tuto? Máš na zemi po jednom. Okej, takto, no. No, Písal? tam máš náboje. Jej. Ja mám shotgun ammo. Kde si je tam? Absolutne neviem kam idem. What the fuck, ja mám 5 nábojov do shotguny iba? Musím zobrať tých 30, čo boli hneď vedľa. Dobre. What the fuck, ja som to zbral, ale tam idem. Mohli byť, keď si hneď. Ale tu sú není. Oni Tak. vlastne není. To sem. Oni tam neboli pre istotu. Našiel som ti ich. Boli na zemi. Okej. Boli na zemi. Víš? Boli na zemi, jak to povie proste, akým nesral. Ja neserem na to, A neviem. ja mám hunting polo 25 nábojov a iba 6 a 5, no 5 tam písali. Choď. Náš nemáme zbrane, no jasné. No jasne. A prečo máš ty shotgun, ty máš tiež náboje? No nie. Čakaj, tak keď si mi, pobijem. tak koľko tam bolo tých nábojov? Keď ja mám Ja mám 10, 6 a ty No. máš koľko? 36. No tak mi ich vráťte, vole. Run! Čo? Počkaj. Vyser mi nejaké naspäť. Máš jeden. Wow. 5 nábojov. Nie 5 nábojov. A koľko? Naľavo máš, koľko ich je tých nábojov, vieš? Aj. Díky za jeden náboj. Mám 14 nábojov. Počkaj, G8. Oh my god. Povieš sa, kde sme my G8 a musíme na... Na What the fuck? Come on. G5. Freedom. Na North. A prečo utekáme na South? No a my sme celý čas, počkaj, to je Oh vec. my fucking dick. Vieš to, že sme v piči práve teraz. Aj voj. 5 minút, lebo je veľmi istý. Come on, šprintuj do... Cez ty hory musíme ísť naspäť. Prečo si vybral túto miestnosť, lokáciu? No by si nemal ani tú shotgun. A teraz budem mŕtvy aj tak. Neboj. To nestíme dojť. Máš to Tak toto keď stihneme, tak sme najväčší páni. vodom. Strich! 8, o 3 O, minúty. dobre.
Z tých 5 sa stavia 3. Čas rýchlo letie, keď hráš, to si nevšimol. Hej, 2 minúty. Nemôžu to teraz všetci zabiť, že už zostavujem my. No, jasne. Bože, my to nestíneme. Behind you. Wait for Okay. me. No, na! Na, zarusi to. Keď to nevidím. Jak skáčem jak páni, proste má. Ty zvuky. Here. Jak páni, proste. Yeah, doing it. Yeah. Bitch. Just do it. Just do it! Come on, north. F5? What? F7. F7, to je jedno. Nie no, North. Come on, Oh, shit. 60 sekúnd, 30 sekúnd. Run for your lives! Životný. Love me, hate me, G7 zase som. Vec. Kde sme boli, že? Takže musíme ísť. 38 remaining. 10 sekúnd. Hej, G6, poď. Do G6 G5 naozaj. sa máme dostať? G5 a roh G6, takže keď v G5 už je ten kúsok možno. Oh my. No však to kým príde sem ten... Špintuj. Tá hudba. To je posiluje. Hej, mu dáva energiu. Keby som bol černou, už som tam. That's so racist right now. Aha. Come on. Fat nigga. Wow. Wait a minute. What the fuck? Did you say so? Wait, my sme G6. Zomrelo 80 hráčov a my si to len... Voda, keď dojdeme za tú vodou, sme v pohode. Za tú vodou sme v pohode. Aj, lights. Oh my. Ešte, ja som Čo si? Si skočil dole? Hej, ale dosť som mi ubral život. Ja si dám gázu. Presne, preto idem okolo. Come on, dám. Printuj ty čurák, počkaj, som nedal. Dal. Ahoj táto. To bude s tým, čo púšťa crate. Tu sú nejaké one, ideme sem, ideme pozrieť. Aj, nech na to. To ich prebehol, nič tu nie je super, nádhera. Ja som vždycky išiel druhým smerom, keď som utekal. Nedal do toho mesta. Nič tu není. Poď sem vodu, sem doma. Fuck sake, come on. A za tou vodou sme bezpečí, čiže v pohode. No to ešte máme čas, čo sa deje oný. Tak si gaz ja ešte nevidím. No nie, ale za vami čo na mapu, keď pozrieš, že to slúži. Jaj. Ale ináč, nebolo všetko jedno, keď som zistil, že sme jadli tá označená zóna. Ja som ti vravel, že to dáme. No nevrajme, že mi prežili. Úplne potichu ideme, potichu chcem. Yes. G5 v pohode. A musíme ísť lebo to začne zničovať ešte, takže musíme stále tekať. A teraz sa akurát značil G, 4, G5. Čo je dobré na teraz? Ešte chod dávaj. 4, G5, áno. Nejakú, máme 9, no, brokovnicu nie je dobré na blízku. Či na diaľku, čiže... Chcel by to nejakú zbraň na diaľku, by to chcel nejakú zbraň. Má shotgunu a granát. To určite trafíš. Aha, musím ísť zase doľava, Mirec. Počujem to. Kde? To čo to je? Počujem. To čo dáva? No pozri sa na nová označená nová ona. G4, G5. Vieš? Tuto, G4 by to bolo najlepšie. Tak no, G4 by bolo najlepšie. Okej. Aj tak vidíš, a G4. Super. Počkaj, celá G4 v pohode, hej. Hej. A to bude zase na niečom otvorenom, povedz, či, no hej, otvorenom, že tam nie je nič. A to je na piču, lebo to je dvoj na diaľku. Auto. To je pred nami. Ticho. Jaj. Dymia trošku. Jaj. Ide. A? O, za nami hráč, ej. Zabil. Či? Ja. Jej! Ty smrát, more, čelka. Okej. Chráň ma chvíľku, hej. Buckshot, Nemáš zbraň AR-15, tomu ver. Aha, mi to náboj z backshot no. Okej, máš tam
47, takže akože. Zober ich Oma. sem a pustím ich. Wait. Wait. The fuck, mate? I need this. Rýchlo, more. Militári, zober. Náboj Iba klikni náboje. na to. No fuck, ja som nabral toľko vecí. Tady potrebujem drop. A Však náboje som varia. mám. No dobre, Náboje dobre. mám. Taktika som zobral ešte aj. Čo si chcel? Ty ne? Backshot? Počkaj. Drop. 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 Na to po jednom proste dropujem. Raz. Oh, fuck sake. Nabito rýchlo, nabito AR. Máš shotgun ešte náboje? Mám. A, Ne, ideme ísť. ne. You gotta be kidding me. Je 4 Utekajme na north west. na bez. Poď, No. poď, proste jebe na to, fuck it. Fakt, vieš, Fuck it. YOLO! YOLO, motherfucker! Ešte keby som mal mikrofón. YOLO! že máš, čo hovoríš už. No, nechcem. Ne, oni budú na tom kopci niekde, ja to cítim, že na tom kopci niekto v kríkoch, chalon. Rozdiel sa trošku. Pozeraj, pozeraj každý jeden krik. Chod do piča odo mňa proste. To je rozdiel. Detálne sleduj každý Ja sa jeden božím, keď krik. niekto robil to isté, čo mi asi 10 metrov od nás. V tom kríku. Najlepšie s nami bol by bol, jedno. My musíme ísť like, G4 a viacej tam. Podľa mňa budeme v pohode, keď toto na tom kopci. Za ten kopec, keď prejdeme, podľa mňa sme v pohode, či? Uvidíme, keď budeme. Počkaj, ja si lahnem tu. Fuck sake. To je tam. No, ešte sa to, wow, ani si teba vidieť ako. Máš. No. Tam máme shooting. Oh my. Vážne čak. Pozri, aký mám šťastie, mohol sa to akorát na F4, na safe zóna. Zaklopené, hej. Shut up. Kámo, my musíme vlastne doprava, kúkni, kde je od teba gas. No, nie komu no. Dobre, pomaličky sa stávam. Poď sem bližšie. Oh my, fuck, on je fakt blízko. Neviem, vode. Máme ísť tam dole, ja tam nejdem tam dole. Chceš zomrieť, no? Jedem pomaličky, hej, pomaličky. Počkaj, skús zostať tu. Slow and steady, okej. Keby niečo tak začneš šmintovať. Poď sa, kde je ten gas? Oh my fuck. Musí skončiť na tom onom, vidíš to, jak to je? Musíš teraz na toto šivo, proste. Ja poviem, sme v ňom, bež. Come on. Tu niekto strá predo mnou. Nie vec. To? No strieľajú stále 11. Ja neviem, na koho strá, ja si použijem medkit. Nemám, no. Ja mám 17 a 16 moje medkit. Tak poď se... Nope, podpísem. Ja som posraný noc, na to, aby som tam šiel za tebou. Kde je tých ďalších 7 hráčov? Za nami jeden. Kde? Vidíš ho za mnou? Ne. Tuto do kriku ide. Kde? Kde je to? Hodím granát, hej? Kde? Počkaj, ja hodím. Nestrieľaj. Jak sa hádže granát? No. Daj bič. Dobre, asi. Okej. Prej sa tu, ako by som mohol hádať granát. Nobody is killing anyone. Tak vravím. Tam je niekto, počkaj. Je tam. Niekto? Či nie? Ty Kiko, hitam, on sa hýbe. Ja ho zabijem, môžem? Dobre, hej. Počkaj, nie som si istý, že tam je on. Ja nevidím. V tých Kikoch, kde bol on. Tým daj si tretiu osobu a dvihni sa. On sa tam hýbe, vidíte ako leží? Nie. Na 100% niekto hýbal mi vec. Lutuje ho. Je tam. Nie vec, Vidím, Klíma. No, strieľaj. Nie, však, strieľaj, staje to. Vidím? Au. If you die now. Dobre, si. Ja som sa tam pozrel a on sa tam hýbal. Hýbe sa. Tak stoj, nič nerob, iba stoj. Keď dojde k tebe alebo niečo také. Niekto strieľal. Ja vidím sa. Man. Stoj iba. Nehýb sa. Stoj. Nie.
Ty máš wastepack. Ja neviem. Ne, Fuck. ty sa hýbeš jak hovado v tých klíkoch. Áno. Sa nehýb, tam sú stále Kde ľudia. máš svoju mŕtvolu? Ja neviem, utekaj nekam. Hej, no, udaj. Ne. Oh, Elite Bag, Mystery Bag B2. O, som tretí. Hej, Back, Mystery Bag, no. Okej.